Toto je autorovo posledné dielo. Mm. No, hneď po jeho dokončení bol z dôvodu vážnych duševných chorôb až do smrti internovaný na psychiatrii. A čo to je? Výbuch. Teda tak nazvali dielo odborníci, keďže autor ho už nestihol pomenovať. Ide o nevšedný, ale vzácny mix rôznych výtvarných štýlov a neštandardných farieb. Inak toto dielo patriace do stále expozícii našej galérie máte možnosť si prenajeť na mesiac k vám domov. A to naozaj? Tako vravím. S dovolením. Maco, doma by sme mali slávne dielo. Tak zrovna na toto sa v obývačke pozerať nechcem. No, dobre, tak by sme si to dali do spálne. Ne. Prosím, Macko. Je to výplod chorej hlavy psychopata. Ale vzácne. Ale prečo použil toľko bordovej? To sa nám nehodí ani k sedačke, ani k posteli. Prosím tak, vás... Tak, rozhodli ste sa? Áno, niečo v takej... Tmavo-zelené nemáte? Bohužiaľ, nie. Počuj, ale ja som videl na jednej stene tam, čo sme boli. Kde? Takú pleseň.